Zakladateľ masového automobilizmu Henry Ford pred 100 rokmi povedal: každý môj zákazník si môže vybrať auto akejkoľvek farby, pokiaľ to bude farba čierna. Prečo o tom hovorím? Pretože, milí rodičia, minister Drucker vám hovorí to isté. Môžete si pre svoje dieťa vybrať akúkoľvek školu podľa vlastného výberu, pokiaľ to bude škola v školskom obvode, ktorý vám minister Drucker určí, pokiaľ to bude škola so zameraním, ktoré vám minister Drucker určí, a pokiaľ budú mať vaše deti spolužiakov, ktorých vám minister Drucker určí. On si myslí, že vie lepšie ako vy, kam má vaše dieťa chodiť do školy a s akým zameraním tá škola má byť. Inak vašim deťom pošle o 20% menej peňazí. A ja si myslím, že je to nezmysel. Lenže tento nezmysel práve prešiel v parlamente do ďalšieho čítania. Máme už iba mesiac na to, aby sme Druckera zastavili. Nevykašlite sa na to.